Vítam vás v našom štúdiu R1 v centre areála R1 v Bratislave. Volám sa Barbora Doktoriková, pracujem na štúdiu ako návrhár, poradca, predajca, dizajner. Naše štúdio sa špecializuje na výrobu interiérov na mieru, komplet celý sortiment nábytkový, od nočných stolíkov, detskej izby, obývačky, skrine, až po kuchyne. Pracujeme s interiérovými dverami na mieru a taktiež vyrábame krásne dekoračné panely na mieru, wow panely. V prípade, že by ste chceli naše štúdio navštíviť, sme otvorení od 8. do 17. Je dobré si predtým prosím zavolať, nakoľko na štúdiu sa nachádzam ja. A aby som sa vám mohla plnohodnotne venovať a nečakali ste napríklad 2 hodinky, kedy mám ďalšie stretnutie. Ukážky našich prác nájdete na sociálnych sieťach, Instagram, Facebook. Snažím sa občas čo to pridať z tých montáží a teda niečo zaujímavé pre vás ako pre klientov.